vytvorenie Data Correction Wizardu nájdeme v správe nastavenie aplikácie, opravný nástroj. Po spustení máme možnosť vybrať si buď hodnoty polí alebo dimenzie. Po spustení naviguj nájdeme faktúru alebo doklad, ktorý chceme opravovať. Nájdená faktúra obsahuje položky podobne ako naviguj okne. Po potvrdení OK sa nám vložia tieto položky do opravného nástroja. Na všetkých položkách budeme chcieť zmeniť zúčtovací dátum. Keď sa pozrieme na položku zaúčtovanej predajnej faktúry, vidíme, že zúčtovací dátum je 8.8. Chceme ho však zmeniť na iný dátum. Podobne je to aj na ostatných položkách. Na vecnej položke na položke DPH. Položke zákazníka a samozrejme aj na detailnej položke zákazníka. Aby sme mohli opravovať tieto položky, potrebujeme označiť jednotlivé tabuľky cez klávesovú skratku Ctrl F1 a následne vybrať polia, ktoré ideme opravovať. V tomto momente za každú tabuľku zúčtovací dátum. Po vybratí zúčtovacieho dátumu môžeme sa posunúť ďalej a vybrať cez tlačítko ďalej. A vybrané položky alebo vybrané tabuľky sa nám vložia do ďalšieho okna Wizardu, kde zmeníme poslednú hodnotu na novú hodnotu, teda pôvodnú hodnotu na 10.8. Po spustení nám systém ohlási, že oprava údajov skončila úspešne. Môžeme si následne skontrolovať, či nám Wizard skutočne opravil položky správne. Opäť načítame. Samozrejme pre tento dátum nám žiadna faktúra neexistuje, pretože sme to teraz opravili. Takže to zmeníme na 10. a vlastne celá faktúra sa nám zobrazí, všetky položky z faktúry sa nám zobrazia. Môžeme si skontrolovať na položkách, či sú správne zúčtovacie dátumy. Takže zúčtovací dátum je zmenený na 10.8. To isté platí pre vecné položky. Pre položku DPH. Pre položku zákazníka a pre detailnú položku zákazníka. V ďalšom kroku si ukážeme, v ďalšom videu si ukážeme, ako budeme opravovať hodnoty dimenzie. Takže pokračujeme opravou hodnoty dimenzií. Opätovne si vyberieme doklad pre jednoduchosť ten istý zaúčtovanú predajnú faktúru. Vložíme ju do
opravného nástroja cez tlačítko OK a budeme sa snažiť opraviť, respektíve v tomto prípade zadať nové dimenzie pre vecné položky, keďže na týchto vecných položkách nemáme žiadne dimenzie. Preto potrebujeme postupovať cez spôsob B, to znamená povolenie editovania zaúčtovaných dimenzií. Stlačíme teda tlačítko a vyberieme dimenziu. Vidíme, že sa nám umožnilo, alebo teda otvorilo na editovanie. Aj na formulári vidíme editovanie povolené. Po výbere strediska a hodnoty dimenzie stredisko sa nám teda na položky, na vecné položky dotiahla dimenzia stredisko výroba. V prípade, že dimenzie existujú a chceme ich opravovať, nie teda vkladať, je potrebné použiť spôsob A, kde vlastne vyberáme konkrétnu vecnú položku. Je potrebné si označiť cez Ctrl F1 a vybrať konkrétnu dimenziu. Opravujeme teda dimenziu stredisko, systém nám ponúkne pôvodnú hodnotu dimenzie, teda výroba. Chceme ju zmeniť napríklad na obchod. Po kliknutí na dokončiť sa nám vlastne systém nás informuje, že oprava údajov skončila úspešne. Môžeme si následne skontrolovať, či skutočne sa nám dimenzie správne opravili. Vyhľadáme opäť konkrétny doklad, konkrétne položky a môžeme si všimnúť, že na položke teraz máme dimenziu obchod. To isté platí aj pre druhú položku. Samozrejme, aby sme vedeli, čo sme všetko opravili, existuje tabuľka položky logu Data Correction Wizardu, kde sa všetky zmeny, ktoré sa zrealizujú cez tento nástroj, zapisujú a je možné teda zistiť, z ktorého bolo na čo opravené a prípadne sa vrátiť na pôvodné hodnoty, respektíve zmeniť. Samozrejme je možné zistiť aj, ktorý užívateľ danú zmenu spôsobil. Všetky tieto možnosti nastavenia, ktoré môžeme teda meniť, sú zadefinované v špeciálnom licenčnom súbore, ktorý špecifikuje na konkrétneho zákazníka, ktoré polia je možné opravovať. Typickým príkladom je oprava dátumu, napríklad konta, popisu, adresy a tak ďalej, ktoré je možné vyšpecifikovať a vložiť do tohto licenčného súboru. Tu vidíme vlastne prehľad všetkých polí, ktoré je možné opravovať. Väčšinou je to však užší výber pre konkrétnych zákazníkov. Veríme, že tento opravný nástroj pomôže pri bežných opravách a úpravách dát, tak aby to bolo jednoduchšie.